vítam u nového videa a dneska si idem zahrať prvý tower, ktorý točím na YouTube. Je to Troll Tower, neviem aký. Je mi to jedno aj tak. Budem mať slap hand. Dobre. Ja sa dostanem hore na 100%. Určite. Vyzerajú nebezpečne. Ne, prosím. Idem rýchlo. Čo to má byť? Bra. To sa všetci vedia, keď sa stade dostanem priznať, to už som v pohode. Prosím, kedy sa to spavne? Odplácneme na mesiac. Kamo! Starter pack. Aha. Ne. Prosím. Dobre, idem na to. Že to bude najhoršia časobička. Ne. Že ho potrebuj. Co? Nestihol to. On nás bude trvať. Nie. Zabudnite. Zabudnite. Ne. Ja som nehýtol. Drti. Bum. Ne. Dobre. Ne. A ja mám slobhandu. Ne, on pôjde po mne to rýti, kamo. No, plus, kamo. Nie, on ma odpasne. Ne, kamo, zabudni. Ne! Vždy Broma bude trojiť. Teraz to je veľa ľudí. Kamo, ich pustí do... Ne. Sme ísť. Nepúšťajú? Ja ma chcem slepnúť ten typek. Sa ti to nevydarilo. GG. Kamo. Teraz ona bude trojiť, ne? GG. Nie, ja nejdem. Ja nechcem ísť späť. Im sa to spawnulo. Nie, kamo, ja vidím, že ma idete trojiť. GG, som to nedal. Kamo. Nech pušť. A teraz typek trojí, super, kamo, som mal predtým. Typka som odpálil, chudák. Kamo. Prečo to nie je taká cesta? Brede. Kamo, cože? Bro to dal. Puls, kamo. A teraz. Puls. Yes! Páliš. Nepáliš. Wow. Nie! Dobre ja. Čo je? Ježiš, som v ďalšej časti. Yes! Easy.
Úplne easy. Joj. Trošku som prišiel hapka. To je... Co to je? Nechápem. Počkaj. Som pomohol typke. Dajte mi nejaký special. Teda co? Ja som myslel, že to biele mizne. Toto mizne určite. Kam? Nikamo! Tu je ty! Si až prdel! To vidím, že je takto za mnou. No to je veľa ľudí. No ešte veľa mi ostáva. Aspoň, že som spadol na to fialové. Ja nechcem už prechádzať tú troll časť. Kam som skoro spadol? Ne, typek puls. Už som sa dostal ďaleko. To si robíš srandu. To si robíš zo mňa úplnú prdel! Čo to je? To nemáte odber? Dajte odber. Ruším vám video. Proč ne? Ale dajte odber. Jump! Yes! Ideme na to. To je rychlovka. Ale no tak! Už mám nervy na to. Ja musím padať na takých malých skokoch. Ale jak? Jak to mám dať? Mi to povedzte. Jak to mám dať? To nejde. Že ma ide trojť. Že ma ide trojť. Ale to nejde! Mám nervy. Wow. Už ma to nebaví veľmi. Už mi to ide na nervy. Poviem, že ma to nejde niekto trojť. Keď to nepôjde teraz, normálne to rage quitnem. Ale jak? Mám skočiť. Ale toto ide. Som minule skočil. Tohle. To nejde, akože fakt. Ja už nemám nervy. Už pomaly nemám nervy. Idem to slepnúť. Poď, a teraz. Poď. Yes! To je za Robuxy? Hej. Yes. Nie. Dúfam, že... Yes! Také skoky by som nedal.
Dobre. Ideme tu. Ideme tu. Ideme. Žltá! Už len modrá. Alebo tyrkysová, červená a hnedá. Prečo hnedá? Taká divná farba. Ne! Si až prda, ty typku, debil. Už to rečkujem za chvíľu. Ja ma spadnem zo žltej. No tak. Ja mám málo hapok. Nemusel typek zhodiť. Prosím, nech to dám. Keď to nedám, normálne to rečkutím. Yes. No tak, to mi fakt nechýbalo. No tak ja si počkám. Čakáme. My čakáme. To ste mi odpalili uši. Dobre, nebudem to vypínať. Čo som písal teba? Ja nerozumiem, taký... Trečkujem!